ideme vyfukovať vajíčka a malovať. Keď vám môžem poradiť, porad si sám. Hore menšiu dierku a dole väčšiu, nech vám to lepšie vyjde. To je podplak. Fú, ty kokos. Ja už mám aj nafarbenú odrožu. Darmo, vy ženy, viete fúkať proste, to je dobre. No ja už viem, kde som mal chybu. No ide nám to perfektne, podľa mňa. Ja ukážem. Ja chcem len vidieť. No mne to už nebude držať na tom okrom. Ty si to namočila? Presne takto sa robí umenie. Ja som išiel freestyle. Čiže ja neviem ako, iba som zobral tie laky, tie farby a iba som to maloval. Ja som veľmi spokojná, lebo mám to všade. Akurát som sa povedal, že trblietky sú všade okrem vajíčka. Toto nie je s niečím, čím by som bol rád alebo sa ukazoval. Ty to užívam fajnovo. No to vidím. Veľmi dobre si to vymyslela. Aha, to už bolo trošku moc, nevadí. Opraším to. Farbovka, vyber. Najkrajšie, vyber. Takto rýchlo. Aťkine je tiež pestré a akurát tá čierna mi tam trošku vadí, lebo je tam taká smutná. Všetky. Fakt, tvoje ľuby najviac. Ja som skončila druhá. Neberem to ako prehru, ale ja som myslím, že som skončila ako druhá. Vyhrávaš poukážku do reštaurácie. Wow, ďakujem. Gratulujeme. Wow, 20 eur, dobre.